Nazdar. Ahoj, bratko. Serus. Čo máš? Jaké široké nohavice? Kokos, také široké, že si v nej necítim ani... Ty kokos. Dobre dám. Chlapci, poďme dakam. No Poďme, kámo, dobrý nápad. Tam ideme. Dáme mekač. Mekač, Mekač, ale áno. chlapci, nemám lovky. Nezaložite. Nemám nič. Bohatstvo. Treba zohnať peniaze. Mama nevyplatila, lebo som začal plakať školu. Kámo. Poďme zohnať peniaze. A ako? Zožijeme peniaze. Jak? Zrobíme banku alebo dačo. A ty si kde? Banku. GTAčku si? Kde si? Čo ja vidím? Kámo. Ukradíme triednu knihu alebo dačo. Predáme dealerom. A to nie je od veci napadalo. Dobrý nápad. Za to nás postavíme. No. No ale keď nad tým trošku porozmýšľaš, tak môžeš si prepísať známky a mamka ti vyplatí potom. Dobre, priemer. A potom ho predáme ešte. Tak poďme si spolu. Poďme si prejsť. Poďme, nápad poďme. je krvi. Chlapi, máme novú zákazku. Jedna nemenovaná rodina si nás objednala, aby sme pre nich ukradli triedne knihy. A prečo triedne knihy? Ich synáčik má zlé známky. Donesieme ich dealerovi, on ich prepíše a vrátime ich naspäť. Prečo berieme všetky triedne knihy? Prečo nie len jeho? Zoberieme ich všetky a ich všetky prepíšeme, aby nebol podozrivý len jeden. Plus sa piatok v noci zavádza EduPage. Čiže toto je posledná šanca tie záznamy prepísať. Kámo, nemala tu byť iba jedna triedna kniha? Nie, má sa robiť nejaké spočítanie. Ale však za toľko triednych kníh dostaneš viacej peňažkov, než za jednu výžak. Tomu ver. Nájdeme nejakú tašku alebo niečo a zoberieme všetkých dealerovi. Dvere mali byť zamknuté. Možno tu niekto je, zaistite perimeter. A prečo to vlastne musíme doniesť dealerovi? Lebo dealer je jediný, ktorý ich od nás kúpi. Mám to. Toto je tá trieda. Zavolaj odvoz. Na pôde školy ich nestrelajte, boli by z toho iba väčší problém.
Asi sme po vode. Asi pohoda. Boha! Idú. Kur tomu riadne. Ale pridaj! Ale však to je 1,6. Hneď sa mi nezdalo, že tam boli odomknuté dvere. Myslíte si, že je to nejaká konkurenčná skupina? Neviem. Hoď mi tú tašku. Zober si ju. Čo chceš? Rozpaň ruky. Počítaj mi to, prosím ťa. Vieš čo za deň? Sobota. Včera spustili EduPage. No, takéto množstvo triednych kníh už mal dať niekto iný. No, rodina, ktorej si zobral kšeft, nebude nadšená, že si tu bola, nechal som ťa len tak odísť. Nie je to nič osobné, nechcem poškodiť biznis.